Pracovný svet sa mení rýchlejšie, než si myslíme. Otázkou teda je, že či si pripravený na ten svet, ktorý príde, kde umelá inteligencia je našim každodenným partnerom. Našli sme si zaujímavú štatistiku, o ktorú by sme sa radi podelili. Do roku 2050 sa bude musieť až 60% pracovných miest prispôsobiť vplyvu umelej inteligencie. To nehovoríme my, ale zdroje ako Forbes, McKinsey, World Economic Forum a ďalšie podobné. Ako prvé budú zasiahnuté rutinné profesie ako administratíva, zákaznícky servis či účtovníctvo. Naopak, odolnejšie zostanú povolania, kde sa vyžaduje empatia, kreativita alebo komplexné rozhodovanie. Umelá inteligencia je v tomto okamihu v tej istej fáze, ako keď začínal internet. Ten, kto začal pracovať s internetom skoro, naučil sa, ako funguje a vedel ho vo svojej práci využiť, mal konkurenčnú výhodu. Tak isto to je aktuálne s umelou inteligenciou. Potrebujeme sa v nej zlepšovať, zdokonalovať, zisťovať, ako funguje, používať ju, aby sme boli šikovnejší, rýchlejší, produktívnejší a efektívnejší ako ľudia, ktorí umelú inteligenciu nepoužívajú. Na jednej konferencii som počul majiteľa určitej firmy hovoriť o tom, ako jedna časť jeho zamestnancov odmietala pracovať s umelou inteligenciou a druhá časť ju veľmi pekne začala využívať. Tento majiteľ firmy povedal, že jeho úloha bola presvedčiť tých, ktorí AI nepoužívajú, aby veľmi rýchlo AI začali používať, pretože videl, že tá druhá skupina, tá, ktorá AI už používa, je produktívnejšia a efektívnejšia. A to je aj naša spoločná úloha. Pracovať na tom, aby ľudia sa nebáli AI-ka, ale začali ho používať a ako firma, ako štát, ako spoločnosť budeme efektívnejší. Priprav sa na to spoločne s nami teda aj ty. Pracuj s umelou inteligenciou, spoznávaj ju, zlepšuj sa vďaka nej a budeš produktívnejší, efektívnejší a šikovnejší.